Takže pri naštartovaní vozidla sa zapnú tie ledky. Pri tom, keď zapnete normálne svetlá, akékoľvek, sa tie ledky vypnú. Pozrite sa, ukážem vám. Aspoň už nezabudnem zapnúť svetla. Takže cez deň vám to bude ale svietiť, ale v noci si treba prisvietiť. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Všechno slyšel, všechno řek, Čechy bylo svobodě. A bude Čech. Jasný zrak, jiskra pokury, klí úzly mozkový. Čímže dneska oslní, jako dneska osloví. Keď naštartujem, tak sa mi nerozsvietia klasické svetlá, ale automaticky tie LED svetlá. Za znížené viditeľnosti Nimi nedosvietím, ale to cez deň nepotrebujeme. zadná časť nesvietí. Čiže šetríme aj na tom. Tým pádom sa nám zníži aj spotreba a na tej istej ceste ku Kolárovcom ušetríme možno aj 20 centov. No, ďalší vodič, ktorý používa denné svetlá a nezapne si normálne. Zapni si normálne svetlá. Je to možné? Čo blika, čo trúbi. Svetlá si zapni, normálne svetlá si zapni. Čo trúbiš? Však mám zapnuté svetlá. Nevidíš, mám ledky. A nehovoril si, že vzadu nám to nesvieti? No nič, denné svetlá. No, ak na vás teda vodiči takto vytrubujú a vyblikujú, tak možno aj vy používate denné prevádzkové svetlá nesprávne. Niektorí vodiči sa spoliehajú na to, že keď im svieti prístrojová doska, tak im svietia aj predpísané svetlá. Nemusí to byť celkom pravda. Za týmto experimentom sme išli do tunela, pretože tu máme naozaj zhoršené svetelné podmienky, aby sme vám ukázali, aké rôzne svetlá sú na našich autách namontované a hlavne, ako zle ich používame. Takže začneme denným svietením. Poprosím denné svietenie. Tieto svetlá určite nie sú určené na to, aby osvetľovali prekážku, ale skôr na to, aby sme vozidlo videli, keď ide a odlíšili ho od stojaceho auta. Dajme si teraz parkovacie svetlá. Parkovačky alebo obrysové svetlá, už z tohto názvu vieme, že ide skôr o svetlá určené, keď parkujeme, aby bolo vozidlo v zhoršených podmienkach viditeľné, keď je niekde odstavené, ale určite s týmito svetlami nejazdíte. Dajme si teraz stretávačky. Stretávacie svetlá sú naozaj určené na osvetľovanie cesty pred nami. Samozrejme v takej vzdialenosti, aby neoslňovali protiidúce vozidlo, ale aby sme videli prípadnú prekážku. A teraz diaľkové svetlá. Diaľkové svetlá sú určené na to, aby sme videli ešte ďalej v prípade vyššej rýchlosti, ale pochopiteľne tie veľmi často musíme tlmiť, aby sme neoslňovali protiidúce vozidlo. A to robíme veľmi často veľmi zle. Denné prevádzkové svetlá sú naozaj veľkým pomocníkom. Už sa vám nestane, že by ste sadli do auta, naštartovali motor a zabudli zapnúť svetlá. Len nezabudnite, že denné svetlá nie sú určené na jazdu v zhoršených svetelných podmienkach, v daždi, prípadne po tme, pretože vám nesvietia zadné koncové svetlá. Takže aj svietiť treba hlavou.